No ale teraz, keď, to náhodou je. Keď máme tie rúška, tak si myslím, že plastickí chirurgovia sú bez práce, lebo je to úplne jedno. Pána Zica, taká SMS-ka, no, ale chcela som niečo, prepáč, musím rýchlo povedať, lebo zabudnem k tejto téme iné povedať, ale prišla mi ráno, dnes ráno SMS-ka, vy ste to povedali v podstate aj za mňa, ale tá SMS-ka je výzva a je tam napísané, bolo tam napísané, prosím, držte dnes minútu ticha za všetky ženy, čo si nechali napíchať pery za tisíce a teraz musia nosiť rúško. No, to, ja to som zase to, dal rozhovor jednej významnej českej novinárke a ona chcela, aby som jej poslal aj fotografiu. Tak som jej poslal takúto fotografiu s textom Vždy s úsmevom.